No tak jednak pracujem na firme pána producenta Ruda Birmana, ktorý, ako vieme, je aj tu má svoj zástoj v tomto programe, takže spolu sme sa stretli, on mi to navrhol. A ďalšia vec, čo je to, že Prima bude prebrala, nebo sa zúčastnila na vysielaní takého sitcomu, ktorý sme nakrútili v Bratislave. Taký československý projekt, kde hrá Jana Šulcová, aj Sabina Lavrinová, no a potom my, slovenskí zástupcovia, a ten sa začne uvádzať teraz, myslím, na Prime, takže aj toto je dôvod. Netuším, ale myslím si, že pán Kraus na čokoľvek sa opýta, tak pri najhoršom nebudem odpovedať, ale to sa mi ešte nestalo, že by som neodpovedal. Jedine, keby mi dával otázky z matematiky, tak tie by som nezvládol. Ale okrem matematiky a fyziky a týchto takých technických predmetov som ochotný odpovedať na všetky, aj na politické otázky. Zaujímalo im, ale to nebudeme rozvácať, to, že on, keď chirurg nájde tú chybu v tom tele, v tom organizme, tak aj pán Kraus, keď nájde takéto miestečko u toho respondenta, ktorého má, tak sa tak diabolsky zasmeje. Tak dostane takú radosť. A to má na ňom... No ale ja tak do neho nevidím, no, že by som ho takto pitval a tešil sa z toho, jak by sa pomaličky prestával smiať, aby tak zvážnil a poslal by ma niekam. Celý život, hoci to robím, skutočne celý život s Lasicom Satinským, takéto zábavné programy. A viem, že mám nejaké skúsenosti pred tým natáčaním alebo pred vystúpením. Mám vždy trému a neviem, ako to dopadne. Takže rovnako. Strach, neistota.